s niektorými sa asi poznáme, boli ste na pobyte, takže viete, čo odo mňa môžete čakať. Ostatní ešte. Takže, aby sme prepojili tú úžasnú prednášku, kde ste sa dozvedeli, čo tá neuropatia je, čo nám spôsobuje, prečo nám spôsobuje, prečo prišla, to nezmeníme, máme ju tu, ale pokúsime sa s ňou teda nejak dealovať, nejak vyjednávať, aby nás až tak strašne ona neotravovala. V prednáške bolo, že máme autonómnu neuropatiu, senzorickú, motorickú. Všetky tieto tri sa nám dávajú nejak tak dokopy a žijeme s tým. Možno si to ani neuvedomujeme, ale vieme si pomôcť. Nepotrebujeme zberať strašne veľa informácií na internete, to rozprávala aj pani doktorka, pretože my sa v nich strácame. Toto je dobre, toto je dobre, toto je, a toto by som, a toto by som, a toto by som. Vy sa v tom strátite. A potom máte pocit, že vám nič nepomáha. Takže ja by som chcela s vami prejsť tak, čo my môžeme spraviť od rána, ako vstaneme, a čo cez deň ďalšie tie cviky. Pre nás v prvom rade my potrebujeme odstrániť to točenie a tie závraty. Pretože to nás zneisťuje. Tam prestávame mať istotu, že môžeme ísť von, teraz svieti slnko, teraz nesvieti, teraz fúka vietor, odfúkne ma, neodfúkne ma. My tým, že nemáme istotu, že sa necítime, nie že sa necítim, že nie som nasprejovaná, ale že sa necítim istá, stabilná, tak my sa bojíme. A ten strach nám robí teda veľkú neplechu. Určite máte nejaké svoje také pomôcky, že keď vám je najhoršie, keď vás všetko bolí, necítite sa dobre, tak máte niečo, čo začnete robiť. Čím si pomáhate vy takto doma? Aby som vás tak nasmerovala, že čo asi by som chcela od vás, tak je to, že napríklad niekomu, keď je zlé, tak si zapne hudbu. Niekto si zapne televízor, niekto začne čítať. Máte niečo takéto, čo vám tak pomôže zabudnúť na to, že bolí ma to? Upražujem. A výborne, jasné. Ševčenková 5, som objednala. Ešte máte niečo také? Knihy? Pletenie, pokiaľ sa dá. Pletenie. Súdna práca, veľmi pomáha. Keď niečo spočítaš, sa kúri. Človek. A prečo to vlastne, prečo si takto, my zabudneme na to. My niečo začneme robiť, zamestnáme ten mozog a tým pádom vlastne chvíľočku nám ten mozog, táto naša činnosť vyplní ten mozog a nie sme úplne zameraní na to, že nás to bolí. Samozrejme, my to týmto neodstránime, ale vieme si pomôcť. Tak poďme si nejak tak pomôcť aj cvičením a ja by som teda začala od rána. Ale nebudem to ukazovať na sebe, ja by som... Môžem vás poprosiť? Poďte, máme modela. Dobre, ja sa poprosím, vyzuť sa, dobre, lebo stávate ráno z postele, hej? Takže my potrebujeme naštartovať to telo ráno. Čo spravíme ráno? Ráno sa zobudím, som tak stúhnutá, že sa pomaly neviem otočiť na tej posteli, ale potrebujem ísť na záchod. Normálne, klasicky. Čiže čo spravím? Poďte vyššie. Ako stanete z postele? Ten bok. Dobre, a postavíte sa a utekáte na záchod. Hej? A točí sa vám hlava? Vám sa netočila. Tak on je ten výnimka, že jemu sa netočí hlava, tak poďte. Ale takýmto spôsobom stávame. Pozviechame sa, postavím sa a teda idem na ten záchod. Samozrejme, držím sa stien, lebo necítim absolútne nič. Som jak drevená, úplne jak ten pandrlák. A idem na ten záchod, lebo na ten záchod musím ísť. Lebo klasicky autonómna, no tak každý musíme ráno ísť na záchod, samozrejme. Ale tá autonómna neuropatia má na nás vplyv aj na ten tráviaci trakt, na to močenie, na celé tento náš stred. Čiže my potrebujeme povedané, napumpovať sa. My potrebujeme to z tej polohy ležmo, ten tlak, ktorý nám samozrejme klesne, jak vstanem prudko, tak mi klesne a robí mi tú závrať. My potrebujeme to napumpovať. Poďte ešte trošičku vyššie. Takže ráno som sa zobudil som sa, ležím na chrbte.
Tak prvé, čo spravím, potrebujem sa nejak tak zjednotiť, tak skúsim pritiahnuť chodidlá a zodvihnúť hlavu. Pozrieť sa len hlavu a pozriem sa na tie chodidlá. A zase vrátim sa. A zase. Čo vám to pripomína? Pumpu. Rozťahujem, sťahujem. Čo nám tá pumpa? Celé to telo nám pumpuje. Pumpa krvi je srdce, lymfa a pumpa lymfy je pohyb. Čiže toto všetko ja musím napumpovať. Autonómna neuropatia, táto hypotenzia, to je čo, tak jak povedala pani doktorka, nevedia sa nám tie cievy, nevedia to vypumpovať. Tak ja to skúsim, potrebujem to od tých lítok, lebo kde je tá neuropatia? Od kolien dole, od rúk dole. Takže ja začnem pumpovať a už tu, ja už natiahnem tie lítka. Čiže už nastupuje to, že začínam pumpovať. Môžem spraviť to, že len jednoducho prekryžím, čo to je ľavá noha cez pravú, toto mám problém, ľavá pravá. A jak mám toto, tak stiahnem stehná, stiahnem zadok. Zase napumpovala som. A vymením. Na obidve strany to potrebujem, pretože obidve strany mám zasiahnuté. Takže toto si spravím 5-krát, 3-krát. Nebudem zase, že hodinu som v tej posteli a budem si tam prekladať tie nohy. Lebo potrebujem ísť na ten záchod. Takže ja mám ten cieľ, ja musím vstať, ale vstať tak, aby som hneď nepadla na zem, ale vstať, aby som si pomohla. Takže začali sme už tým, že som hlava chodidlá, pekne som to napumpovala. Ale tak to treba držať? Nie, len to chce vidieť. Takže hlava hore dole. Áno, pozriem sa na chodidlá. Pozor, to není silový tréning. Že teraz začnem ja tou hlavou kmitať. To ja len zodvihnem. Zase mám to stuhnuté, nepôjdem proti tomu stuhnutiu. Ja sa rozhýbavam. Ja štartujem to telo. Tak, jak štartujem auto, tak štartujem to telo. Takže mali sme nohy, ruka, prekročili sme to. Výborne. Čo nám nefunguje? Nefunguje nám ten tráviaci trakt. Tak tuto to ja potrebujem nejak tak zase rozpumpovať. Tak pokrčím nohy. Jedna ruka tuto na bránicu a druhá ruka na brucho. Úplne na brucho. Spravím jeden nádych a výdych a vnímam, čo robí to brucho. Keď spravím tuto taký balón, to nie je dobré. Vypučte brucho bez toho, že by ste dýchali. Zadržte dých a vypučte a vtiahnite. No, nedýchá a vypučí a vtiahne. To nesúvisí s dýchaním. To dýchanie súvisí s tými vnútornými. To, kde máme ten problém, kde tie nervy tam nefungujú. Takže my sa potrebujeme dostať donútra a zase, čo robí telo, keď sa nadýchneme? Kam sa rozťahuje? Len? My sa potrebujeme zase pumpa. Esovité zakončenie chrbtice, teda esovitý tvar chrbtice. Nadýchnem sa, vydýchnem. Nadýchnem sa, vydýchnem. Toto potrebujem dosiahnuť. To nedosiahnem tým, že budem tu dýchať. Pretože čo sa stane, keď stojím, vám to ukážem, ja sa nadýchnem a spravím toto. Teda, neviem to vydýchnem, ja to už neviem napučiť, ale vypučím, teda vydýchnem a vypučím. Čiže najprv sa nadýchnem, najprv tu si stiahnem stavce a všetky tie svaly a potom vydýchnem, vypučím brucho a ešte pritlačím tú chrbticu. A keďže ten hlavný dýchový sval je bránica, ten stráca to svoje opodstatnenie. Pretože ja robím toto, ale nepracujem s tou bránicou. Takže ja idem štartovať svoje dýchanie. Takže sme si povedali, že keď sa nadýchnem, tak tá chrbtica sa roztiahne. Tak ja jej trošku pomôžem. A idem nádych, tu jemne natiahnem. Nádych, jemne. Vy idete zase do sily. A výdych, poďte. Samozrejme, vnímam aj ten hrudný kôš, ale idem len nádych
A poďte vydýchujte. Aby som to naštartovala bez toho, že hneď odpadnem, že sa preventilujem, tak si dám nádych na 3 a vydýchujem na 6. Keď vydýchnem na tých 6, 1, 2, 3 a vydýchnem na 6, ja všetko vydýchnem. To znamená, mne tam nezostáva ten zostatkový dých, to zostatkové z okolia, pardon, ja som si nevypla. Takže my potrebujeme natiahnuť. My potrebujeme, aby tá bránica pracovala. Bránica je nádychový, hlavný, teda výdychový, aj teda dýchový sval a ten potrebuje pracovať. Ale okrem toho, bránica má aj stabilizačnú funkciu. Ja keď vám ukážem, ako funguje bránica, budem tvoja bránica? Bránica je tu, hej? Ale bránica je až okolo celých tých rebier. Čiže ja ako bránica, takto sa otoč chrbtom, ja ju objímam až tu. Tu ju objímam. Čiže tuto sa držím. Čo je tuto? Tuto je drieková chrbtica. To je tá veľká chrbtica, poďme sa do kamery. To je tá veľká časť, veľké stavce, ktoré nám držia tú hornú časť na tej spodnej. Tuto bývajú najčastejšie problémy. Čiže tu sa mi drží, tuto sa mi niekde hore drží chrbtica, bránica a objíma ma. Ja ako bránica, alebo teda ako človek sa nadýchnem a bránica mi ten chrbát veľké také objatie, takú veľkú náruč urobí. Stále sa dotýka. Čiže ona toto všetko rozťahne. Ale ona, bránica, sa musí o niečo oprieť. Musí tu, lebo ona, jak sa nadýchnete, tak ona ide sem. Ona roztiahne rebra a ide sem. Tu sa niekde musí oprieť, aby ona vedela spraviť tú veľkú náruč. A keď sa tu nemá o čo oprieť, lebo to mám slabé, tak bránica nedokáže roztiahnuť ten hrudník a tie pomocné svaly medzirobrové, tie tam spia. Tie na to kašľú, lebo dávajú hlavnú činnosť tej bránici. Čiže ona stráca tú hlavnú činnosť, aby nám to roztiahla, ale stráca aj to, že nás drží pevne. Takže preto potrebujeme mať toto aktívne. Ďakujem veľmi pekne. A preto to ráno naštartujeme. Možno teraz to bude také, akože dlho to bude trvať, ale my si to ráno spravíme už tak, aby to nebolo také dlhé, však a zase sa nikam neponáhlame, pokiaľ sa teda nepocikáme. Takže potrebujem uľahčiť tú činnosť tej bránici. A zároveň tým, že idem do hlbokého dýchu, idem do toho hlbokého stabilizačného systému. Čiže ja aktivujem vo vnútri, ja to tam vypumpujem. Čiže tuto som už naštartovala cievy, vytlačila som to hore a aktivujem tu, aby tie, čo to sú tam, črevá sa začali hýbať, aby to vo vnútri začalo fungovať. Takže nádych a výdychujem. A to brucho ide dole. To nezostane vypučené. Pamätajte si, že musí sa tá bránica o niečo oprieť a zase. Čiže masírujem, ja to vo svojej vnútro si masírujem. Tu. 5 krát. Nadýchnem sa, 3 na 3 doby nádych, na 6 dob výdych. Už som tu naštartovaná. A teraz potrebujem vstať. Čiže už som vypumpovala, napumpovala, aktivovala a potrebujem vstať. Dobre ste povedali, že stávate cez bok, tak, ale aby som si ja uľahčila ten bok a pôjdem teraz s odporovým dýchaním. Takže vyskúšajte tak, že spravíte nádych a vyfúknite. A tu sa opríte. Tak, lebo toto je dosť podstatné, aby tuto ste sa vy opreli, aby ste aktivovali hlboký, vlastne ten priečný brúšny sval, ktorý je hlboký. My ten priečný brúšny sval nevieme ničím posilniť, len týmto dýchom. Ten je ten pomocný sval na to dýchanie, ale len dýchom ho posilníme. Žiadnymi sklápačkami spravím tú krásny pekáč, ale donútra sa nedostanem. Takže s tým idete, nadýchnite sa, s tým zodvihnite zadok trošku a poďte s ním nabok. Tak? A teraz sa len zvalte nabok. Nedvíhajte sa vy ešte, len nabok poďte. A s tým tuto vy robíte rotačný pohyb. Stále tuto ste opretí. To je to odporové dýchanie.
Pritom otáčam sa a spravím výborne. A už som na boku. Už som v prenatálnej polohe. Áno, tu mám vankúš, nemáme vankúš, nevadí. Dajte si zatiaľ ruku pod hlavu kľudne. Čiže už som tu. Čo vnímam? Ja už som sa pretočila. To znamená, tu už môže nastúpiť to točenie hlavy. Nikam sa neponáhlam. Nechám tomu telu, nech sa zrovná. Telo je múdre. Ono spraví svoje, lebo ono vie, to je fajn fabrika, len my mu bránime. Takže už som tu, dobre, netočí sa mi hlava, nohami dole idem a zase nádych a tu sa oprem. Ja som tu opretá stále tým výdychom. To je také odpor. Ja tým jak spravím, ja zatnem tie svaly a tu som opretá. Tu presne, a tu masírujem. Tu čo mi tam fungujú, tie črevá, žalúdok, všetko to, čo tam sa trávi, tak tuto si to ja naštartujem už ráno. Zase počkám, nikam sa neponáhlam, točí sa mi, netočí sa mi, fajn, a vstanem. Nádych a zase s tým vstanem. Už stávam a robím a to musí byť vyfúknutie. Tak. Poďte hore a počkám. Fajn, jemu sa to netočí hlava, ale sú ľudia, ktorým sa točí hlava, tak ja už budem pripravená, keď viem, že keď vstávam, sa mi točí hlava, že si tam dám stoličku. Hej? Tak. Čiže točí sa vám hlava, chytíte sa a čo spravíte? Opäť prekrížim nohy. Jednu nohu cez nohu, stiahnem zadok a vyfúknem. Tak. Tým som zase spravila pumpu. Ja som tie cievy naštartovala. A uvoľním. A čakám. Točí sa mi, netočí sa mi. Výborne. Teraz, keď toto zvládam normálne, tak môžem ísť na záchod. Ale keď mám tie chodidlá drevené ešte stále, tak si dám chodidlá vedľa seba na šírku. Poďte na šírku trošku bokov, alebo sedacích svalov trošku užšie. A rozhodujte sa. Hore, dole. Čo robím? Pumpujem. Senzoricky vnímam podlahu. Aktivujem tie senzorické nervy. Motoricky, hneď sa to tam prepojilo, už pracujem s členkami. Členky potrebujem chôdzi. Ja nepotrebujem chôdzi pevné kolená. Presne si ich preto presilujeme, lebo ich používame, tie kolená. My máme celú záťaž na kolenách. My potrebujeme chodidlá a členky. Čiže týmto pumpovaním ja som naštartovala svoje vnímanie a pohyb. A idem hore. Poďte hore. A dole. Keď sa otočí, by vám to ukázal, chyťte sa stoličky a dole. Čiže nerobím toto. Musím si uvedomiť, čo robím týmto cvikom. Okrem toho, že vnímanie a ten pohyb, tak je to pohyb v členkoch. Není to pohyb v zadku. Není to pohyb v celom tele. Aktivujem tie členky. Zase pumpujem. Čiže presne od kolien dole, neuropatia a ja začínam od spodu smerom hore to aktivovať. Ďakujem veľmi pekne. Môžete si sadnúť. Treba aj tu. Takže to by bolo také ráne. Môžete normálne kľudne už na stoličke, ja som vám ju zobrala. Takže to by bolo také raňajšie napumpovanie. Skúste to. Samozrejme, zo začiatku môžete mať pocit, že nedobehnem na ten záchod. Tak jeden deň sa mi to nepodarí, druhý deň sa mi to podarí. Každý krok sa počíta. Mali ste to v tej prezentácii. Nesúťažím. Nie je to o tom, pred tou chorobou som, behala maratón a teraz nedokážem vstať bez toho, že by sa mi točila hlava. Nie. Ja som dostala nejakú teraz možnosť a idem to skúšať. Možno mi to bude trvať mesiac, kým sa postavím bez toho, aby sa mi tá hlava nezatočila. Neponáhľate sa nikam. Ste to vy so svojím telom. Nesúťažíte, ani so samým sobou nesúťažte. Najdôležitejší vod, ktorý by som vám ja povedala, že by ste si mali spraviť doma, šlapy.
z čohokoľvek. Toto je zo starej karimatky. Toto sú mäkké loptičky, ktoré som kupovala v Decathlone. Sú balené takto po troch. Od najmäkšej po najtvrdšiu. Tá červená je najtvrdšia, tak som ju dala do stredu. Prečo? My necítime tie chodidlá. To znamená, nám neprichádza informácia z tej periférie do mozgu, že viem, kam som postavila tú nohu. To znamená, keď mne to neprejde, tak ten mozog vyhodnotí len to, čo cíti. A keď necíti tú istotu, tak vyhodnotí to, že asi nestojím dobre, tak padnem. Kdekoľvek. Vôbec to veľa nestojí, neviem koľko, pár eur stoja tieto loptičky. Možno aj v hračkárskom to dostať kúpiť. Spravte si ich viacej. Kdekoľvek dlhšie stojíte, dáte si šlapu a postavíte sa na ňu. Umývam si zuby, ale môj mozog už vyhodnocuje, ako stoja chodidlá. Vyhodnocuje celú ploskú nohy, lebo ja mu už tú informáciu posielam. Ja už cítim tie loptičky. Cítim, či na boku stojím, či ako. Ja už pomaly začnem vnímať a ten pocit vysielam tomu mozgu. Čo spraví mozog? Mozog preprogramuje svoj software a povie si, aha, tak takto sa stojí, dobre. Takže táto osoba bude už takto stáť a bude cítiť to chodidlo. Kdekoľvek, krájam zeleninu, varím, šlapy. Vstávam z postele, kľudne šlapy. Úplne základ, alfa, omega toho, aby ja som začala pracovať s tými chodidlami a s tou neuropatiou, s tou citlivosťou. Takže veľmi jednoduché, kdekoľvek vám to nápadne, dá sa to úplne super spraviť. Poďme ďalej na cviky, ktoré by sme dávali na tú chodidlovú neuropatiu, na nohách. Takže už sme si povedali, že vstanem a začnem sa hojdať. Zo začiatku nemám ja stabilitu, tak si zoberiem stoličku. Ale nie takto. Ja potrebujem zase dať signál tomu mozgu. My začíname, predstavte si, že ste nejaký softverový macher a idete preprogramovať software toho mozgu. Čiže, dobre, ja budem tuto cvičiť, ale tuto budem zrbená, predklonená. A len si to, aha, tak mám to tam napísané, mám to odcvičiť, tak to odcvičím, dobre mám. Nestačí. Ja musím zase pri tom cviku byť tu ja sama so sebou. Čiže opäť, keďže začínam aktivovať chodidlá prvé, potrebujem postaviť ten domček. Chodidlá sú základ a ja postavím celý dom. Nebudem stavať dom takto, lebo v ňom nebudem môcť bývať. Ale postavujem to tak, aby som v ňom mohla bývať. Hlava je strecha. Čiže vždy si skontrolujem, keď začnem takto cvičiť, ucho, plece, bok, členok. Takže neprídem k stoličke a začnem hneď sa hojdať, ale pripravím sa na ten cvik. Prečo cvičím ten cvik? Aby som si aktivovala vnímanie chodidiel, ale zároveň postoj. Ten postoj, ktorý potrebujeme, tú stabilizáciu toho postoja. Zatiaľ ho máme stabilný, čiže to, že sa postavím, si musím uvedomiť. Ucho, plece, bok, členok. Takto to nemám v jednej línii, takto to nemám v jednej línii. Čiže prvé je to uvedomiť si a pripraviť sa na ten cvik. A môžem začať sa hojdať. A hore na päty, a hore, a dole na päty, a hore. Zmením polohu. Toto mi už ide dobre, tak vyskúšam. Netočí sa mi hlava, všetko výborne. Dám si jednu nohu pred druhú. A zatiaľ si nedávam do tej jednej línii, že tuším, a ja už mám neuropatiu. Nedám si to zatiaľ, nesťažujem si to. Idem krok za krokom. Každý krok sa počíta. Čiže idem jedna noha pred druhú, ako keby som vykročila. Lebo pre mňa z tej stabilizačnej polohy, že zostanem stáť a vydržím stáť a netočí sa mi hlava, ja sa budem chcieť pohnúť. Takže ja vykročím a zase zostanem stáť. Nepreskočím nič, nemám istotu, chytím sa stoličky.
Nemám istotu takto, zoberiem si ešte jednu stoličku, stôl, čokoľvek, skriňať, ak máte vedľa seba. A ja sa chytím takýmto spôsobom. A už som vyrovnaná. Rovno plecia, rovno boky, chodidlá. Jedno chodidlo dopredu a môžem ísť. Len sa zľahka dotýkajte. Nerobte to takýmto spôsobom, že zavesím a krútim. Nie. Ja potrebujem zamestnať celé telo. Váhu, cvičím vlastnou váhou, mám posilňovňu teraz. Ste vo svojej posilňovni, máte súkromnú posilňovňu, ste zo svojej posilňovni a idem hore, dole, a vyskúšam. Môžem už bez vydržania? Ide mi to, výborne. Možno mi to pôjde po mesiaci. Nevadí. Každý jeden krok sa počíta. Ideme milimeter po milimetri. Máme čas, nikam sa neponáhlame. Vymením a idem to isté. Takže už mám vnímanie, povrch. Či som na parketách, či som na koberci, či som na dlažbe. Všetko vnímam. Ten signál tomu mozgu ide. A mozog dá motoriku, viem chodiť už po dlažbe, viem chodiť po parketách, cítim to, ja cítim ten dotyk. Tí chodidlá sú prvé, ktoré komunikujú s tým povrchom. A keďže my máme tú neuropatiu, tak my to musíme trénovať. My musíme tie rôzne povrchy trénovať. Ja mám tu také podložky, čiže toto sme si ukázali aj trošku takéto hojdanie. Veľmi dôležité, toto by som ako ráno určite spravila. Z jednou nohou dopredu, s druhou nohou dopredu. Existujú rôzne terapeutické koberčeky, ktoré sú drahé inak. Dosť to na tom internete stojí. Ale vy si to môžete spraviť sami doma. Ja teda nemám tu taký vyrobený, lebo som ho z hodou okolností dala vnúkovi. Ale toto predávajú tiež na internete. Nemám to moc rada, lebo je to strašne ostré. Sú to plastové kamienky a to už je také ostré, to už by som... Ako nemám to rada, ale je to dobré. Takže kľudne môžete aj takéto veci, ale ja zo začiatku by som riešila také vlastné výroby. Starý koberček a na to začnete lepiť rôzne veci, čo nájdete doma. Rôzne drevené tyčinky, kamienky, takéto špongie, húbka, úplne klasická. Môžete si takúto šlapu tam nalepiť. A spravíte si takýto terapeutický koberček sami doma. Vôbec to není investícia veľká a vie vám to pomôcť. Nájdete v domácnosti čokoľvek, fazulky tam nalepíte, úplne v pohode a máte terapeutický koberček. Nemusíte investovať strašne veľa vecí do domácnosti. Dám si to, ja neviem, smerom, jak pôjdem na záchod, tak si dám terapeutický koberček a za každým, keď pôjdem na záchod, tak už si pekne masírujem, už si to tam kontrolujem, už všetko spevňujem, už spracujem s tým. Takže toto by sme si našli na terapeutický vankúšik. A ďalšie, čo si môžeme spraviť, je to, čo pani doktorka mala v prezentácii, rôzne domáce produkty. Tu mám zašitý cícer. Čiže, ja neviem, toto sú asi 2 kg tu. 2 kg cíceru som zašila do vankúšika a zase položím na zem a pracujem s tým. Šlapem. Sedím pri televízore, šlapem. A mne sa osvedčilo, keď som také, že si kúpite ten cícer a dáte si ho do krabice od topánok, aby ste cítili tie guličky. Aby oni stimulovali to nervové zakončenie. Stále. Docvičím, odlepím všetky guličky, zavriem krabicu a dám si ju treba pod kreslo, kdekoľvek. Ale toto je také jednoduchšie, že sa nerozsýpajú, ale dá sa to aj tak. Zároveň, keď si to už nasypem do tej krabici od topánok, ja si môžem dať aj do misky. A mám v lavoriku, alebo teda v krabici od topánok a mám v mističke. A miesím, vyberám, štipkový úchyt, ten pinzetový, to ste tam mali tiež v tej prezentácii. A pekne, s každým jedným prstom dvíham.
Nič, domáci produkt, domáca miska, nič nemusím kúpovať, všetko doma nájdem. Ja neviem, koľko stojí kilo ciceru, ale tiež to není na zrujnovanie. Ale môžete to mať. My sme to teraz mali na prezentácii na Čingove sme to mali. A tak ja som mala aj v tej krabici od topánok, aj všetko. A teraz sme to tak porozsýpavali tam kade tadia, keď sme skončili prezentáciu. Hovorím, dobre, tak ja to pohrabem a zajtra máme cicerovú polievku. A na druhý deň bola cicerová polievka. Ani do tej kuchyne, teda do tej jedálne som nechcela ísť. Takže nie vždy ten vtip je dobrý. Takže cicer na nohy, na ruky. Všetko, stále to máme od lakťov dole. Áno, najviac tam je to prerušené. Tam do tej periférie to nejde. A ja začínam pracovať s tým. Takže sme si dali cicer na nohy, cicer na ruky a už uchopujem. Teraz môžeme, keď sme už pokročili, ešte tu mám také, že napríklad tuto sú čerešňové kôstky. Ďalší materiál. Neviem, či teda ako budeme nejak tie čerešňové kôstky zberať, ale kto má čerešňový strom, môže odkoskovať a usušiť si kôstky a dať takisto do takéhoto vrecuška. Inak to predávajú, tiež to není nejaká položka veľká. A tu je piesok. Takže zase rôzny povrch. Pravím, buď si to dám na ten koberček, alebo si dám niekde jednotlivo v domácnosti takéto pomôcky. Potom čo som našla, to je presne na tú chôdzu, a ako sme mali v prezentácii, že lanovú chôdzu, tak zase, to je klasický had, neviem, deti to tam nechali, tak som si to zobrala. Takže dám hada, zase, samozrejme nebudem hneď tu balansovať, jak povrazolezec, ale zoberiem si zase stoličku, jednu, druhú, dve, a to asi máme každý aspoň 2 stoličky doma. A skúsim. 1, 2. Postavím a vnímam teraz to telo. A komunikujem. Komunikujem aj s tým svojím mozgom. Mám zavrať? Viem to dokázať? Prečo ma to kláti na jednu stranu? Prečo ma to kláti na druhú stranu? Precítim celé tie chodidlá. Zastabilizujem sa a hľadám tú rovnováhu. Hľadám ucho, plece, bok, členok. Nemám prepnutú zadnú nohu, nemám prepnutú prednú nohu. A hľadám rovnováhu. A už som. Nevie mi to? Nevadí. Absolútne sa nikam neponáhľam. Vyskúšam, nejde. Tak zostanem stáť. 4 oporné body, 2 chodidlá, 2 dlane. Skúsim jednu. Ide mi to? Skúsim druhú. Ide mi to? Stále len skúšam. To je tréning. Tréning. A len nájdete doma. Nemáte takého hada? Máte metlu doma. Niekde som si nechala metlu. Aha, tu. Mám ručku. Buď teda, to je ale plastová, tu by som asi nerada zlomila. Buď sa postavím na plastovú ručku a skúšam. Pracujem s prstami. Doma máme metlu asi každý. Keď nie, zoberte tyč od vysávača. Čokoľvek, čo nájdem doma a môžem už trénovať. A zase skúsim. Ide mi to, mám 4 oporné body. 1. Mám rovnováhu. Udržím to a skúšam. Čokoľvek, potom môžete aj pozametať. Keď už. Takže domáce pomôcky. Nájdeme strašne veľa toho. Aha, toto si ešte nechám, lebo vám ukážem ešte jeden cvik, čo môžeme s metlou robiť. Teraz sme teda už prešli tie chodidlá celé. Lenže nám nefungujú prsty. My tie chodidlá máme jak také sádre. Čiže potrebujeme začať cvičiť s prstami. Tu mám cicer už? Nie. Nejaká gulička. Bronzová gulička. Takže môžem spraviť to, že si dám takéhoto hada a skúsim len prsty. A začnem masírovať. Začnem pracovať. Môžem to robiť s tým uterákom. Tam bol uterák, že začnem uterák zhrabávať. Môžem len toto. Môžem to mať, jak mám tú palicu.
Tak začnem pracovať a zovrem, vystriem, vystriem. Už mám dokonca odporový cvik, lebo ja musím stlačiť. Chytím krč, lebo tie svaly som tam prebudila a oni si povedia, no tak ale dosť. Tak, nie, to nechcem robiť. Tak pomalšie, menší stisk. A zväčšujem. Jednoduchá tyč od metly. No a teraz si môžeme vyskúšať, kto má bosé nohy, kto nemá ponožky, že si vyzujete na chvíľočku topánky. Vyvetráme, nebojte sa. Ľudne si ich dajte dole. Dajte si ich tak, aby ste ich mali na podložke, teda na zemi. A skúsime zodvihnúť všetky prsty. Čiže som opretá o pätu a o priečnú klenbu. A položím. A zodvihnem. A položím. A zodvihnem. A položím. A zodvihnem len palec. A položím. A zodvihnem len palec. A položím. A zodvihnem len palec. Položím. Prilepím palec, zodvihnem prsty. Pozor na kolená. Nedržíme to kolenami. Kolená sú stále voľne, keď stojíte teda. Ale aj pri tom sede, keď dvíham tie prsty, tak samozrejme tie kolená sa napnú. A poďte ťukať. Ťuk. A pracujem. A ideme s tými. A krásne si rozcvičím tie svaly, ktoré sú na tej ploskej nohy. A keďže cvičím, keďže je to pohyb, tak zároveň čo? Zároveň aj to vnímanie, tú motoriku, to senzitívne. To senzitívne mi tam dáva do toho mozgu, že aha, tak táto je takáto podlaha a chcem zodvihnúť palec, takže šup hore do mozgu a mozog povie zodvihni. Bez problémov. Ale my sa musíme naučiť držať tie klbiky na podložke. Lebo pre nás je to také, že ja dokážem, síce zodvihnem palec, ale vytočím celé chodidlo, tak ja si potrebujem aktivovať ten klb a zase zároveň pocitovo vnímaním aktivujem tie senzorické nervy. Dám si klasicky, to je jedno aký peniaz. Dám si ho na podložku a ten palcový klb oprem o ten palec. Teda na tú mincu. A druhý tiež. A teraz odvihnem ten palec. Ale stále vnímam tú mincu vnímam. Musím ju tam cítiť. Čiže nemôžem spraviť toto, ale pritlačím a je to tam. A môžem tie palce dvíhať. A stále viem, že už to chodidlo je v správnom smere. Stále pociťujem, stále vnímam ten peniaz. A čo sa deje? Vnímam, ide to do mozgu, mozog to vyhodnotí, teraz je to správne, tak toto budeme robiť a ja môžem v pohode ten palec dvíhať. Čiže stále spájame aj to senzorické a to motorické. Čo spájame aj, my budeme pri tom aj dýchať samozrejme. Len je toho teraz tak strašne veľa, že keď vám dám ešte aj to dýchanie, tak zabudnete na to, čo treba robiť. Takže, okrem toho, že to môžem mať pod tým klbom, ja to môžem začať silový tréning. Začnem pritláčať ten palec. Pritlačím, posuniem si, vystriem, posuniem si, vystriem. Čo robím zase? Zase senzorické, motorické. Vnímam ten peniaz, pretože vyšlem mozgu ten signál, že ten peniaz idem posúvať a mozog sa vráti naspäť a povie, fajn, posúvaj, však ho cítiš, dobre, skrčíš ten palec. Čiže stále pri každom tom pohybe my to dávame do takého celku. Ale musíme si to uvedomiť, samozrejme. Klasické, zase takéto, asi mince máme všetci doma. Ja zbieram práve, vypadávajú mi veci z rúk, je to
Neuropatia? Dobre. Čo môžem ďalšie spraviť je, napríklad, keď už som ráno vstala, už som si zacvičila s tými nohami, už som sa vyčúrala, všetky potreby som spravila. Potrebujem hygienu, nie? Takže klasické rukavice, či zo Sisalu, či z Frotté, či z takéto. Áno? Čokoľvek. Určite uteráčik len. Namočím si ho do studenej vody a normálne rozprúdim. Jemne. Zase. Dlane. Celé telo a smerom k srdcu všetko, hej? Smerom k srdcu, to isté, od nôh a všetko smerom hore. Mám osviežujúcu vodu, také chladnejšie. Samozrejme, ak ste citliví na chlad, tak si to nebudem dávať do studenej vody. Budem to na sucho, úplne na sucho. A zase rôzne materiály. Čo dávam? Zase vnímanie. Čiže toto už je také drsnejšie, nie každý má drsnejšie rád, ale môžem to vyskúšať. Cítim to? Cítim to lepšie? Cítim to horšie? Alebo to vôbec ešte necítim? Čiže ja potrebujem ešte drsnejšie. Tak si zoberiem normálne drsnú špongiu a idem. Ale zase pozor. Vy ste to mali precítiť. Nie, že vám tu začnete teraz pozerať a tu začne striekať krv, že som si to zošuchala. Nie, vnímajte to. Nie je to, že povedala, že mám si, tak to idem teda robiť. Dobre, tak to spraviť. Nie, zase to vnímajte. Je mi to príjemné? Nie je mi to príjemné? Nie je to lepšie, úplne také jemnejšie? Stále vnímam. Stále. Môžeme ísť úplne do jemných. Toto je kefka pre babatka, áno, na jemné vlásky. Tak vyskúšam. Cítim toto? Keď cítim to, tak kľudne na dlaniach, na končekoch prstov. Opäť som tu ja, moja ruka, viem, že som sa rozhodla, že chcem vnímať. Tak idem od najjemnejšej kefky a môžem ísť k tomu drsnejšiemu. Aby som precítila, cítiť, čo robíme. Aktivujeme nervy. Čiže rôzne povrchy, rôzne materiály a idem. To isté môžem samozrejme aj na nohách, ale vám to ukazujem teraz tak na rukách. Takže máme rôzne materiály. A teraz idem, ešte vidíte, nemusíte mať cícer, ale ryžu. To isté bolo v prednáške, ryža. A do tej ryži si môžete zamiešať väčšie kúsky, nejaké gorálky, cícer, fazulu. A vy to budete teraz vyberať zase. Tak, jak to bolo v prednáške, so všetkými prstami. Chytím, vyberem do druhej, mince, čokoľvek si do tej ryži dajte a okrem toho, že vyberete malé zrnko, budete vyberať zase väčší, rôzny materiál. Zase vnímam rôzny tvar, rôzny materiál. Kľudne si to môžem povedať, toto je drsné, tam cítim tie drsné rohy, výborne, cítim to. Keď to necítim, tak si to predstavím. Malo by to byť drsné, lebo to vidím, tak skúšam tú spomienku od niekadiaľ z toho mozgu vydolovať. Takže aj toto sa dá, ale viem, že sa spýtate, či môžeme potom ešte čokoľvek iné robiť. Samozrejme, vy si nesadnete a nezačnete toto všetko robiť v jeden deň. A druhý deň to isté a vlastne nemám na nič čas. Nie, vy si nájdete vždy čas. Ani to nemusíte spraviť tak, že tak idem teraz cvičiť. Ale ja si sadnem k tomu televízoru. Dám si nohy do tohoto a už idem. A pozerám. A vnímam. Je reklama, postavím sa a idem sa hojdať. Pri reklame nemusíte sedieť pri televízore. Čo si môžem ja ešte sťažiť, keď už teda pracujeme s tými prstami? Opäť bežný štipec z domácnosti. Kľudne vešajte prádlo, ale zavesím to ukazovák palec, prostredník, malíček a takto tam pripevním. A zase to dám. Bežný štipec máme asi doma. Ale môžem skúsiť aj vyberať tie malé drobné predmety a zase prsteník a zase to vyberem. A musím sa sústrediť. A vyberem to.
Vždy všetkými prstami. Aby sme zistili, či máme mobilné tie prsty, tak poďte, ideme si trošičku zacvičiť. Takže pošúchame si. Pokrutíme. Predstavte si, že chcete ukradnúť. Tam ukradnem a pekne krúžim v zápestiach. A tuto všetko ku mne. Všetko mi dajte ku mne, zase idem k sebe. Klasicky zatnem pesť jednu, vystriem druhú, mám zaťatú a na striedačku. Pekne. Vytrasiem, ako keby som chcela vytriasť vodu. A poďte. Klasický cvik, áno, normálne. Všetky prsty k palcu. A idem pomalšie. Ale môžem to aj zrýchliť. Ako mi to ide? Nebudem držať ruky vo vzduchu, ale kľudne si ich opriem, poprípade si ich opriem o stôl a pekne cvičím. A keď nám to ide takto dobre, tak to vymeníme. Jeden ide od malička a druhý ide od palca. A ideme pekne. Ide nám to? Dobre, poďte, vytrasieme. A poďte, vytraste sa úplne. Vytraste sa. Celé telo. A aby sme aj to vnútro naštartovali, tak poďte. Pustite ten vzduch. H je hlboká hláska a ide nám až tuto od bránice. Nehambite sa, poďte do toho. Poďte, no jasné. Bude na vás síce pozerať, že akože, ale nevadí, nám je dobré, my sme to tu vytriasli. Poďte. Niekedy nám robí problémy aj prehltanie. To už, keď je tá autonómna neuropatia, tak samozrejme ten tráviaci trakt je zachytený. Tak my môžeme samozrejme pri tomto máme tam už to tuto vibruje pekne. Potom môžeme ústa. Pustíme to. To budeme potrebovať to odporové dýchanie, ak budeme stávať. Pustite to. Dobre, nafúkneme. A ideme do jednej, do druhej strany. Napijeme sa asi vody. Mne už vyschlo. A ideme s jazykom. Nepotrebujeme, aby sa nám tvorili aj sliny, ktoré v tejto fáze už nemusia nám pri tej neuropatii sa vytvárať. Tak poďte, vyplazíme jazyk. A si tam vtiahnem. Vtiahnem. K nosu, k brade. Výborne. Obídeme to celé. Ideme na sánku, áno, otvoríme, zatvoríme. A zatvorím. A kľudne zývať, pozdravujem, nevyskočila. Tuto býva inak často artróza. Okay. A poďte. Tuto to musí vibrovať. Tak, vytrasieme. Čiže máme cviky. Na prsteky cítime to. Čo by som vám ešte dala? Ideme, že ergoterapia. Čiže ergoterapia je samoobslužnosť doma, aby sme všetko vedeli spraviť. Takže zoženieme si takéto prstové ponoštičky.
A budeme si ich obliekať. Tak. A ideme. Jeden prst, druhý nájdeme, oblečieme, tretí, štvrtý, piatý. Už len kým to navlečiem, tak už mám za sebou posilovanie. Tak. A mám pekné pršteky. Som to nenabliekla. Navlečiem, vyzlečiem. Učím sa zase pracovať s tými prstami. Zase mobilita. Čiže motorická neuropatia. Čo si ešte ja môžem pomôcť, tak je to, že aby tie prsty začali byť citlivejšie a aby som vedela s nimi pracovať, si môžem kúpiť rôzne pomôcky, ktoré takisto nie sú strašne drahé. To sú také tie plastové oddelovačie prstov. Nie tie, čo keď vám lakujú nechty, také tie penové, ale tieto plastové. Čiže ja si to zase navlečiem na každý prst. To sa kde kupuje? To je v zdravotníckych pomôckach, hej. Ja neviem, 4 eurá asi to stojí. Je to jeden pár. A samozrejme, z začiatku vám to nepôjde takto, pretože tie palce sú tak drevené. Ale zase, čím častejšie to budem robiť, tým je to lepšie. Ja si to navlečiem a ja s tým budem chodiť doma. Vidíte, tak mám krásne oddelené tie prsty a môžem skúsiť s tým aj cvičiť. Tým, že budeme ich mať stále oddelené, stále zase pocit v ním, ja to tomu mozgu dávam. A ja budem chodiť. Čo je veľmi dobré na ten pohyb a na to, aby som chodila rovno, je skúste si chodiť dopredu a dozadu. Ale musím využívať to chodidlo. Najčastejšia chyba, ktorá sa robí, dozadu môžem chodiť v domácnosti. Dám si len 2-3 kroky dopredu, dozadu. Tam, kde to poznám, tam, kde viem, že nemám kde vraziť. Môžem začať aj tým, že budem sa držať. Ale pôjdem dopredu a budem si uvedomovať, ako chodím. Ako je tá správna chôdza. Už som si natrenovala to, že tie chodidlá sú rovnobežne, lebo mám tie šlapy. A ja vykročím. Čiže a to je to hojdanie, áno? To hojdanie už mám nacvičené, čiže viem, že prejdem dopredu. A takisto potrebujem ísť dozadu. Čiže si zase dala som tomu mozgu signál, že sa hojdám a takisto musím ísť aj dozadu. Zodvihnem. Čiže dozadu nejdem takto, jak často ľudia chodia. A ja zároveň čo trénujem? Ohnutie toho chodidla. Aby som prestala, lebo pri tej neuropatii som najčastejšie ťapká. Lebo neviem, nefunguje mi to. Neprichádza tam ten nerv. Takže ja toto potrebujem fyzicky vytrénovať. Čiže si to spravím 3 kroky dopredu a idem 3 kroky dozadu. Zodvihnem. Mám krásne oddelené prsty, to znamená, každý ten prst si žije svojím životom už a ja to chodidlo zodvihnem. Zase môžem využiť metlu a pôjdem na tú metlu s tým chodidlom. Mám tyč od vysávača, od metly a pôjdem sem a zodvihnem. Čiže čo teraz ja tuto robím? Ja som si dala tú tyč do stredu toho chodidla, na tú klenbu. Toto je pozdĺžná klenba. A ja začnem pracovať. Čiže zodvihnem prsty a zároveň zodvihnem aj tú klenbu. Zase nefunguje to hneď, samozrejme, vysielam signál, a nič, ale jeden deň, druhý deň, tretí deň, týždeň a aha, toto je ono, už to cítim, už to pracuje, už to funguje. To znamená, niekde milimetrík po milimetríku, ten nervík sa tam ako keby predĺžil. Tá ruka toho neurónu, hej, tam, kde to je to poškodené. Tak ako keby on trošičku zase, že a už to tam cez to prejde, už ten signál tam ako tak cítim. Nie je to takýmto lusknutím, že to teda príde.
Chce to činnosť vašu činnosť. Nechce to činnosť lekára, lekár s vami hýbať nebude. Musíte vy, ani fyzioterapeut s vami nebude s vami, nebude robiť za vás ten pohyb. On vám to ukáže, jak to máte robiť, ale toto je všetko na vás. A to je na tomto najhoršie, že ja som za to zodpovedná, že je to na mne. Že to nemôžem niekomu dať, že ty to za mňa správ a nebude dobre. Takže mám tu zodpovednosť ja. Takže toto sme mali, že teda môžem pracovať s týmto. No a klasicky si môžem ešte pracovať. Aha, vidíte, tuto som mala, že... Oj. Končím, už len ukážem vám. Klasika, čo si nájdeme? Gaštany. A pracujem. Ja som že ja keď sa rozbehnem, tak... Dobre? Gaštan, ja mám, toto sú už také suché, ale príde jeseň, budú normálne. Nazbierajte si a to isté si môžete dať, jak je ten cícer, dajte si gaštany. Pracujte, gaštan má svoju energiu. Môže sa vám to zdať, že zase nejaké ezo, ale fakt gaštan. Gaštan konský, dáva sa do masti. Do prípravkov. Keď som už tými prípravkami a sme sa bavili o tých masti, veľmi dobrá je alpa. Klasická alpa. Klasickou alpou si skúšajte tiež tie ruky. Je to taká trošku úľava. Tak sme mali sme štipce, mali sme ergoterapiu, gombiky, zapínajte, rozopínajte blúzky. Ešte tu mám na neuropatiu rúk klasická detská hra. Hej? Čo som sa dole ukuliare, lebo ich mám na diaľku. Mám klasickú detskú hru, ktorú by som nejakým spôsobom otvorila. Poznáte to, hej? Takéto klinče štuplíky a vytvárajú sa obrazce. Úchop. Pinzetový úchop. Idem, musím s tým prejsť a musím trafiť do tej dierky a zastrčiť to. Detská hra. A môžem si vytvárať obrázky. Možno to nájdete u detí, u vnúčat, alebo u koho, alebo teda v hračkárskych. Zase nestojí to veľa, ale je to veľmi dobré na prácu s tými prstami. Ďalej ešte odporový tréning, áno, takže máme, buď si kúpite takúto nejakú pomôcku a je to normálne takéto žmýkanie, hej? Ale nemusím si kupovať pomôcku. Máme doma uteráky. Zrolujem uterák a to isté. Do jednej, do druhej strany. Do jednej. Jedna, druhá. Všetko, čo nájdete, to znamená, idem sa umyť, zoberiem uterák a trošku si pocvičím. Dám si šlapy k tomu umývadlu. Postavím sa na šlapy, skontrolujem si celé telo, zoberiem uterák a cvičím. Stále cvičím. Kdekoľvek. Varím. Ja nemám varechu, ale teda dobre, toto je ručka varechy. Varím. Padajú zo mňa. Varím, zoberiem varechu a môžem stláčať. Môžem stláčať s druhou rukou. Môžem si to prechytávať. V prezentácii ste mali chôdza o paličke. Z môjho pohľadu by som nedávala jednu paličku, dve paličky. Nordic walking, perfektná. Perfektná, úplne topka na cvičenie a na pohyb, pretože ja mám stále oporné body. Keď chodím, to bude posledné, keď chodím, tak prejdem a 90% kroku ja som na jednej nohe. To je to, čo môžeme potom trénovať pri tej stene. Dobre, ešte jeden cvik ukážem. Ale 90% kroku som ja na jednej nohe. Keď mám Nordic walkingové paličky, ja som stále na dvoch operných bodoch, hej? Palička zapichnutá, noha hore, teda palička zapichnutá tu, noha hore. Čiže ako keby som stále tie dve nohy mala oporu. Čo sa deje? Môj mozog vyhodnotí to, že stále môžem byť rovno. Kdežto keď nemám tú oporu, keď mám oporu napríklad len o jednu paličku, tak som má tú jednu stranu. Dve paličky. Čiže ja mám oporu, mozog vyhodnotí, je opretá, je vystretá, môžeme toto všetko skontrolovať, je to výborné. Čiže obidve paličky.
A teraz ešte tréning toho postoja. Ja si trošku takto odtiahnem tú posteľ. Toto, ešte som hľadala jednu, posledná. Postavíte sa k stene. Počkajte, aby som neodletela. Postavíte sa k stene. Postavím sa tak, že si oprem hlavu, lopatky, krížovú časť a pety. Lítka pety. Väčšina z nás má takto hlavu. Dám si tam vankušik, loptu, hej? Takže ja to nepotrebujem, lebo ja nemám vpredu hlavu, ale postavím sa a stojím. Cítim lopatky, cítim krížovú kosť, cítim. Výborne. A pri tej stene začnem cvičiť. Pokrčím jednu nohu, pokrčím druhú nohu. Vystriem jednu nohu. Ide mi to? Pokrčím nohu. Ide mi to? Predpažím. Ide mi to? No nepôjde mi to zo začiatku, lebo vôbec nechápem to svoje telo. Skúšajte. Ja by som vedela ešte 3 hodiny vám rozprávať. Ale, áno. A pred spaním po nemecky, aspoň nemecky. Pred spaním? Pred spaním, keby som ja... Dáme druhé toto, hej. Pred spaním treba dýchaním. Dýchaním sú tam typy dýchania, boxové dýchanie 4-4-4, aby ja som to telo úplne upokojila. Takže ja by som ukončila túto otázku týmto. Vrajím, strašne veľa možností je cvičiť. Cvičte. Ďakujem vám veľmi pekne.